Milí naši sledovatelia, milí vysťáci, milí naši potenciálni študenti. Dohodli sme sa dnes, že vám porozprávame niečo o tom, ako začíname firemnú výučbu, ako to celé spúšťame a čo môžete ako firma očakávať v prípade, že sa rozhodnete študovať cudzie jazyky s nami. Ja sa volám Bráňa. Ahojte, ja som Liliana. No tak poďme na to, že čo teda, ako to začína celé? Tak na začiatok zvykneme obdržať od vás e-mail alebo telefonát s vašou hrubou predstavou o tom, ako chcete, aby vyzerala jazyková výučba u vás. Napíšete nám, koľko máte zamestnancov, aké jazyky by ste sa chceli učiť, či sa chcete učiť online alebo prezenčne. Áno, či individuálne skupinky alebo biznis, alebo špeciálna terminológia. Špeciálna terminológia znamená to, že niečo presne na mieru, stavanie mostov, nejaká technická terminológia, niečo práve pre vás. Takisto si ujasníme vlastne na začiatok, či sa chcete učiť ak prezenčne, tak či v priestoroch u vás alebo v našich priestoroch. To sú všetko také vstupné parametre, ktoré potrebujeme na to, aby sme vám vedeli vytvoriť takú tú predbežnú, ale už takmer skutočne realistickú cenovú ponuku. Presne tak. Môžeme možno povedať, od čoho sa ešte cena odvíja. Dôležité je u nás to, koľko tých kurzov paralelne u vás organizujeme, teda koľko kurzov si zakúpite, koľko skupín vytvoríme. Nie je to o tom, či je výučba individuálna alebo skupinová, alebo cena nezáleží alebo nezávisí od počtu ľudí v skupine, ale od počtu kurzov. Ináč to je fakt zaujímavé, lebo toto stále si klienti myslia. Skutočne v každom jednom prípade čo klient očakáva, že čím väčšia skupina, tým to je drahšie. Alebo čiže keď individuálne, tak to musí byť drahšie, ale v princípe tam sa jedná o hodinu výučby a o druh výučby. Presne tak, presne tak. A objem to môže teda znížiť. A čo ešte môže znížiť cenu? Cenu znižuje takisto aj efektivita výučby, efektivita organizácie výučby. To znamená, je pre nás aj pre vás výhodnejšie, ak sa učíme, dajme tomu prezenčne vo vašich priestoroch, keď učíme paralelne 5 kurzov a nie je to tak, že jeden je ráno, druhý na obed a tretí. Znižujeme náklady na cestu, na čas cesty lektora, alebo znižiť cenu môže aj to, že to je online výučba. Tá môže byť skutočne kedykoľvek, kdekoľvek, či ste na služobnej ceste, či náš lektor sa nachádza proste v Švajčiarsku a tak ďalej. Povedzme si teraz, v čom sme lepší a v čom sme iní. To je taká vaša typická otázka. A je toho veľa. Je to pravda. Ja by som povedala, tak najdôležitejší bod v tomto je, že sme na trhu už 22 rokov a sme školou so slovenským zázemím a stále sme tu. Už len v tom sme iní. Áno. Takisto si dávame záležať na výbere lektorov. Spolupracujeme nielen vlastne s univerzitami v jednotlivých mestách, kde buď u nás lektori či už praxujú, alebo proste absolventi týchto univerzít pôsobia u nás. A to akademické prostredie je vlastne hlavne odbor britské a americké štúdia germanistika. Takisto by som povedala, v čom sme super, je plánovanie a logistika. Sme okrem iného aj flexibilní, vieme veľmi rýchlo reagovať na vaše požiadavky. No to už prax robí majstra. Tak. Už skutočne niektoré veci, ja si myslím, čo si myslíš, ty dokáže nás ešte niečo zaskočiť? Ja dúfam, že hej, čakám. A ja, život je zmena, hej, tá zmena motivuje, ale naozaj niektoré požiadavky sú už také pikošky, a v podstate asi fakt sme už trošku strelené, máme radosť zo zmeny a z toho, keď vymyslíte niečo na nás originálne. A ešte som chcela doplniť ja k tomu, že naši lektori sú nielen nám záleží na tom, aby boli profesionáli, aby mali skutočne ten akademický background a odborníci v angličtine, nemčine, španielčine, ale snažíme sa napasovať ľudský lektora pre vás na mieru. A v podstate sú rôzne temperamentové typy a aj tá logistika nadväzuje na to, že naozaj, aby ste boli stále motivovaní, aby ste si robili domáce úlohy a tak ďalej. Takže tie sociálne zručnosti sú presne ako vravíš, takisto veľmi dôležité, aby vás a vašich zamestnancov tá výučba bavila. Áno. No a vlastne už keď sa bavíme o tom zázemí aj tom ľudskom, tak s tým súvisí aj náš spôsob výučby. Náš spôsob výučby, neobjavili sme žiadnu Ameriku,
ale veľmi dôležité je, aby sa na hodine komunikovalo a nie len, aby ja som komunikovala ako lektor, ale aby skutočne 80% času ste hovorili vy ako študenti. A v podstate spôsob výučby a ten flow na hodine rôznych aktivít máme štandardizovaný. Sme franšíza a vychádza z psychológie učenia. Takže či si kúpite jazykový kurz v Poprade, alebo si kúpite v Bratislave či v Košiciach, stále si kúpite rovnaký hamburger, kde je tá metóda alebo ten náš spôsob štandardný a je takto vlastne podchytený preto, aby každý lektor nezabudol na to, čo je veľmi dôležité s tým klientom počas toho kurzu absolvovať a ako vás motivovať stále non-stop počas celej hodiny, počas celej lekcie, stretnutia k tomu, aby ste veľa komunikovali. A s nami to je vlastne jednoduché, keď tak sa na tým zamyslím. Lebo tá logistika nám ide veľmi ľahko a prečo to je jednoduché? Preto, lebo robíme všetko za vás. V minulosti ste na to potrebovali vo firmách určite špecialistu na oddelení HR, ale s nami ušetríte, lebo my pokrieme vaše požiadavky s ľahkosťou a rýchlo. A keď sa nám pošťastí a naša úvodná komunikácia je úspešná, vy nám odklepnete cenovú ponuku, ideme v prvom kroku k prideleniu komunikačnej manažérky, ktorá sa o vás bude vlastne od tohto momentu starať. Je to človek, tzv. Key Account Manager, ktorý bude sa snažiť vyhovieť všetkým vašim požiadavkám, bude vnímať každého klienta, jeho priebeh výučby, bude sledovať prezenčnú listinu a tak ďalej a tak ďalej. No ale poďme si povedať vlastne, čo vás čaká v tomto kroku. Presne tak. Komunikačná manažérka odštartuje vstupný audit, kedy pretestujeme vstupné jazykové úrovne zamestnancov, aby sme vedeli, kde sa nachádzame. Obsahuje to trošku písania, trošku aj hovorenia a na základe toho to trvá od nejakých 7 pracovných dní maximálne a na základe toho pripravíme návrh rozdelenia do skupiniek, ktorý samozrejme prekonzultujeme s vami a upravíme ho na želanie. Tak, áno, aby to bolo naozaj nastavené optimálne nie len podľa úrovne daných klientov, ale aj pre vás. Aby to bolo ekonomické, aby sme nevytvárali umelo skupiny, aby sme všetci boli spokojní, že aby to bola taká win-win situácia. Presne tak. Aby to proste dokázalo dlho, pekne takto fungovať. Ako dlho trvá kurz? To je taká typická otázka, že ako dlho? Jedna jazyková úroveň v priemere obsahuje 40 až 60 minútových lekcií. Teraz záleží, aké dlhé lekcie si dohodneme. To sa odvíja od tej formy štúdia. Presne Pri tak. online máme trošku kratšie, lebo predsa to online je intenzívnejšie. Sú nastavené testovania stále po určitom počte hodín, priebežné alebo finálne testovania na konci jazykovej úrovne, kde v podstate zisťujeme aj feedback na nás, na výučbu, na lektora. Na celkovú organizáciu, čokoľvek. Takže zamestnanci majú priestor sa počas štúdia vyjadriť k priebehu výučby. Počúvaj, my zohľadňujeme skutočne strašne veľa v tých vstupoch, lebo sa nám stala raz tá pikoška s tými manželmi, pamätáš si? Hej. Stala sa nám taká vec, že sme zaradili do jednej skupinky 2 ex-manželov, ktorí už mali iné priezviska, takže my sme nevedeli, že ide o bývalých partnerov. No ale vtedy nám prišiel e-mail z ľudských zdrojov, že prosím nás týchto 2 od seba. Hej, takže vtedy sa vytvárajú aj skupiny, áno. Preto stále komunikujeme s vami o tom, čo a ako nastaviť. No a potom vlastne, čo je taká naša silná stránka, kde vlastne dostávate, alebo tá silná stránka je tá logistika, ako sme spomínali, a tá zahŕňa mesačné podklady. Čo obsahujú mesačné podklady? Na konci každého mesiaca obdržíte jeden e-mail, kde sú 3 dokumenty. A sú to prezenčné listiny, alebo teda prezencia študentov, prepočet hodín a faktúra. Áno. A potom z času na čas, práve v dohodnutej perióde, je tam výsledok testov, feedbackov a komentár lektora. Takto to vyzerá, čo sa týka toho nastavenia. Čo by sme ešte mohli... No a už poďme vlastne, ako to čo potom. Zmluva,
A vybavené. Zmluva vybavené. Môže to byť aj objednávka, zmluva, čokoľvek vám vyhovuje. Za mňa je to naozaj jednoduché. Tak. Ďakujeme za pozornosť, bolo nám potešením a samozrejme v bio alebo nižšie si nájdete link na firemné vzdelávanie, na kontakt na nás a ešte chystáme natočiť ďalšie videjka už v ďalšom hereckom obsadení kolegín zamerané na detičky a tú prezenčnú výučbu. Presne tak, budeme Ďakujeme. sa tešiť. Ďakujeme pekne.